Zdravím vás, ja som Martin a dnes vám ukážem, ako hrať skladbu Duch človeka od AMT Smile. Tak najprv, aké brnkátko by ste mohli použiť? Mne sa hrá veľmi dobre s úplne tenkým brnkátkom, ešte polohrubé je dobré, hrubé by som už veľmi nezvolil, takže úplne tenulinké ideálne. Ukážem vám, aký rytmus hrá pravá ruka, verím, že ľavú ruku si už dokážete dohľadať akordy. Pieseň sa skladá z dvoch častí, prvá je sloha. Nie je to vôbec ťažké. Na začiatok si to dáme na jednom akorde iba, dáme si akord EMI. Poďme si to rozložiť, takže začiatočná vec je iba úder dole, znovu dole a hore. Čo je dôležité je dbať na to, kde udierate. Pokiaľ chcete, aby to vyznelo tak pekne basovo, tak ja udieram najprv cez horné struny, zhruba asi 4 alebo 5 strún, to je taký nejaký odhad. A potom znovu cez horné struny a keď dávam návrat, tak cez spodné struny, takže môže byť. Posunieme sa ďalej. A ďalšia časť je veľmi podobná, iba do tých úderov zhora pridáme viac úderov, takže tá bude vyzerať, že to znamená, že raz, dva, tri a návrat hore. Môžeme si párkrát skúsiť iba tú časť tých viacej úderov, pomalinky. Teraz ich môžeme spojiť. Spojíme ich pomalšie. A teraz to môžeme skúsiť trošku zrýchliť. A teraz ako sa skladá sloha? Počas slohy už je vždycky na začiatku 2 údery a potom 3x3 údery, takže sloha vyzerá takto. Teraz si to vsadíme do akordov. Vždycky, keď spravíme jednu tú sekciu, tak zmeníme akord. Takže akordy máme. Trošku sa odsuniem, aby ste mi videli aj ľavú ruku. A tu je zmena akordov. Pasáž, keď prechádzame na A-dur, iba údery dole, ako nástup na refrén. Dokonca vám odporúčam, pokiaľ robíte údery dole, tak stupňovať dynamiku od tichého a potom refrén. Takže ešte raz, prídeme do pasáže. Sa dostaneme. Teraz si dáme refrén. Refrén sú rovnaké akordy ako v slohe. Rytmus môže byť tiež rovnaký, môžete ho hrať úplne rovnako, môžete ho zmeniť. Ja ho mením, aby bolo vidieť, že je tam refrén. Pokiaľ nemáte celú kapelu k dispozícii, tak je dobré to nejak odlíšiť. Takže v refréne hrám takýto rytmus. Tak poďme si ho rozložiť. Ukážem vám, ako znie na EMI. Prvá časť je tá istá, ako bola v prvej slohe. Dole, dole, hore. Druhá časť je dole, hore, dole, dole, hore. Takže ešte raz.
To je refrén, druhá časť. Rýchlejšie by vám to malo znieť takto. A toto iba zopakujete dokola. Takže 3-krát zopakujete túto časť. Teraz to dáme celé dohromady. Najprv prvú časť jedenkrát a potom druhú časť 3-krát za sebou. Takže prvá časť, druhá časť, druhýkrát a tretíkrát. A teraz si to môžeme dať aj so zmenou akordov. Znovu si sadnem do začiatku, aby ste mi videli aj ľavú ruku. A ideme na to. Refrén. Dobre. Teraz vám zahrám aj slohu, aj refrén dohromady, aby ste počuli, ako to celé dohromady funguje. To je skladba Duch človeka, verím, že si ju dokážete osvojiť. Pri rytme vždycky pamätajte na to, že rytmus je niečo, čo je nám dané, takže ho cítime, pokiaľ cítite, že chcete to hrať nejako inak, že by sa vám tam niekde nejaké brnknutie hodilo viac alebo menej. Nebojte sa byť tvoriví, kľudne to urobte podľa seba, tak ako to cítite a bude to úžasné a bude to jedinečné, bude to iba vaše.